Každý jedinec na tejto planéte sa musí sám dostať do pozície. Nemusí. Má na výber. Buď sa dostane, alebo sa nedostane do tej pozície. Ako stojí strom sám bez toho, aby potreboval niekoho pomoc. Každý jeden sa učí, ako byť a žiť a veriť a milovať a existovať sám. Vieš, ty nemôžeš nikoho presvedčiť, ani nikomu otvoriť oči a ani nikomu hovoriť, ako má veci robiť. To je tá brzda. Veľmi veľká brzda, by som povedala. To je to, čo stopuje veľmi veľa jedincov. A stopovalo to aj mňa. Nikdy som tu nebola od toho, aby som sama od seba hovorila ľuďom, čo a ako majú robiť veci. Všetko je už dopredu dané. A to, že ja som sa zastávala a stávala toho názoru, že nie, ja som tu preto, aby som, dajme tomu, vyliečila a zachránila ľudí. Ani ty si tu není preto, aby si vyliečil a zachránil ľudí. Ťažko sa vysvetľuje tomu, ktorý nerozumie, a ešte ťažšie sa žije medzi tými, ktorí nemajú záujem. Ťažko sa hovorí tomu, ktorý nepočuje, ťažko sa ukazuje tomu, ktorý nevidí.